Áno, ostatný dinozaur. Pozri sa do toho, ako ti to pôjde do nosa, Stano. Daj si tak ku nosu. Počkaj. Ujde. Rozprávaj niečo. Zapchaj si prstom rič, aby si mňa prdol. Porezal som sa krivákom. Krivákom som sa porezal. Porezal som sa krivákom som. Au, kurva, sa porezal. Zaspievaj mi aj ty niečo. Ale pozraj sa, ako ti to... Krivákom som sa porezal. Vyhľadte si niečo. Au, ty koko, nie, ale pukol mi v oku.